toť, že muchy majú dvojopárov krídel a štvoropárov plúc. Ale hovno. Juro. Už vychádzajú vraci z potoka. Už sa hadám aj tráva tlačí zo zeme. Aj muchy sa už vyťahli. Chlapi, ale mali by sme ísť aj do pola. Čo? Čo? Však len kuchnú. Zem už odmrzla. Aj o raz by sa hadám patrilo. Tak sme chceli ísť minulý pátok a bolo mako. Mako je. Však aj statok je slabý. Tak neprezimoval. Veru, pravdu má. Slabo prezimoval. Ale tak sa trochu zotaví. Ale keď budeme čakať až do pátku, zatvrdne zem, chlapi. Ale hovno, tvoja hlava zatvrdne. A kto ví, kde je ešte pátok? Veru. A však opýtam sa pala, vody každá. A však nech on povie. Pálo, však, ty povedz, ty si gazda. Chlapi, keď si dáte okno, zavrite. Keď sa ti nelúbí, môže žiť. Deti bude povoli, moja. A tá studňa, pokiaľ ja pamatám, vždy tak bola. A nikto sa do nej nezamočil. Len jedno tela. Pred tromi rokmi. Gažúrkovie tela sa do nej skydalo. Ani čil sa nemusí. Nemusí. Keď si dá človek pozor. Čo sa už ozývaš? Čože si ešte nespala? A tá studňa tak nebude. To ja hovorím. Až mi neopravíte, sama vás nahlasím žandárom, nech vás pokutujú. Koho ty ste žalovať? Koho ste žalovať? Tam si chod do Jablónkov rozkazovať. Ty tu si není pani. Ha, kdože je? Dom. Baveru som ja. A oni to musia robiť, čo ja s tým. Tebe ja nehovorím, ale je to somáronku! Ale ty sa do nás nezda, dobre. Dám príšuky svoj. A my všetci venno tak ostaneme jak do čilku. U nás bývávalo 22 ľudí. Čil nás je len 16 a už ti je tesno. Thank you.
A čo sa ty staráš, kedy si chlapi robotu započnú? Oni sa starajú, kedy ty pôjdeš deti do dediny kúpať. Radia sa s tebou, keď márniš čas, keď druhé robá. A zárobok sebe odložíš. Mohla by si sa štítiť. Taká mladá a je babicou v dedine. A ešte spíva pokrština s opitými chlapmi. Smeje sa na tebe celá dedina. A čo by sa ja hábila? Ja som pyšná. A že som vyučená. A že som vzdelaná, to je mne len na chválu. A že spívam? A že to je pekné, keď je mladá žena veselá. A nie je zachmúrená, jak vy. Ale však, čo ja vím? Ďuro! A kam by si prosil, ak mali jeď pozrieť aspoň zábúka. A na čo? No víš, či je mokro. Mokro je. Spíkal som. Nedá. Haló. Paolo. Paolo, kde si? Tebe nebudem. Počuješ? V tejto kasárni preplnenej nestiem bývať tvácej. V tomto neparádku, v tejto chyne, v tomto hríchu. Alebo postavíš dom ešte tohoto leta. Alebo ja odídem. A kde by si išla? Ila. Kde? Do Jablonkov. Na otcovský tál. Tak si rozmysli. Alebo ja tvojou ženou vácej nebudem. Iba do Jablonkov, prosím ťa, čo tam budeš robiť? Tak uvidíš. Deti nemám, čo by po mne dedili. Druhému robiť sa mi neoplatí. Až sa tebe oplatí, ja nedbám. Ila, to je akože... By si mi spravila naozaj? To spravím naozaj. Ale... Či je to toto život? Všetko mi našomru. Očúvať ma nesťu, v lyžičke vody by ma utopil. Ale hovno je. Áno, za to, že som šikovnejšia, že som múdrejšia jak oni a že som vzdelaná. Tak si bol. Alebo dom postavíte a delíš sa? Alebo ja odídem. Ila, už si raz odišla, vrátila si sa na spár, lebo sa ti u bratov Jablochovcov tež nelúbilo. Víš čo, nenehaš ma poráňa ani piondiac. Ja môžem ísť preč. Ja tu nemám ničo, aj keby si umrel. Ja môžem ísť svetom. Kde robíš, tam máš práv. Jaké by boli ku mne potom, keď čel sa ku mne zlý. Paolo. Oddel sa. Nehaj tak. Postavíme si chýžu. V mojej komore na otcovskom táli. Tam nám bude dvom dobre na pokoji. Hovorím ti rozumne. Aby si vedel, že som neodišla len tak bez vysvetlenia. Tak si vol. Vol si. Alebo ja, alebo ťa pákovci. Taký si, jak ty krávy v maštali, ani nezabučíš! Thank you.
vidíte, až mi má sníh, jak mi rupí. Dívej dole. Ila, konečne ešte tej kávy už nemám. Áno, idem. A ponáhľaj sa, ešte mi pôjdeš po pivo. Som smedný. Dobrý deň, prejete. Dobrý deň. Pekne vítam, Ječíka, takáto vzácna návšteva. Za čo vďačím? A pán rektor si prosí pivko. Áno. Mm. Dobre, dobre. Vybavíme. Máme čerstvé. Čo sa bude tešiť? A cenové dostupné. Výborne. A tie vajíčka, tie máte počom? Sekundíres. Nech sa páči. Patričky budú na budúce. Ďakujem. Čím je pena bohačia, tým je pivo kvalitnejšie. Mňa to naučili Pilsen Urquell. Aj tam som bol. Ďakujem. Áno, viete, lebo my ľudia ako takí musíme poznať zemepis cestovného ruchu. My musíme byť všade. No, takže na budúce, keď prídete, dám za hlavu. Dám za hlavu. A za to, že tak dobre vyzeráte. Samozrejme, že cenové dostupné ako pre vás. A dohromady 3 centa a 1 groš. Máte aj ten groš. Ďakujem. S poďakovaním. Ďakujem. A prídite častejšie. Určite. Dovidenia. Mimoriadne šarma. Dovidenia. Pevného zdravia. Aj to ostatné. Thank you.
Ty si si aj nohy vyholila? Domohol sa, ver? Očuješ? Čo ty nemáš, nebyt? Ty steš tu na vylizu a taníre, pánov. Veď to je hamba. Skade si prišiel, ty pijan? Píža! Tam si trdzuj ťapákovcov. Nie mňa. Ty! Čo tu steš? Ale ty slúžiť nebudeš. Hamba na takú ženu! Budem sa ja šertom zapodívať! Nech si tam Farálsko s tebou spraví porádky. Dobrý deň. Dobrý deň, prajem, pekne vítam. Dobrý deň, ďakujem. Ilčinka, vy ste zo dňa na deň krajšia a krajšia. To ten rektor má také systémy na to, akože aby ženy mladí. To môže byť. No. A ešte na to mužička by som sa ako rád opýtal. Tak Boráko, nie nejakou smelosťou, ako chcete prehovoriť o ňom. No ale to až na budúce zase je to dobre. Takže zmeníme tému. Panicich, a tie vajíčka máte po čom?